Takže čaute dámy a páni pri ďalšom hernom videjku z hry Fortnite. Viete čo, nebudem dlho kecať, aj tak vás to nezaujíma a ideme si hneď zahrať. Zerobili klasika. Klasika zo začiatku, grafika na figu. Super. Milujem to. Mám tu niečo, to rozbijeme. Pretože hore ma čaká sladký loot. Nebylo zrovna sladký, sa nedá povedať, ale tak. Ideme si zaštrilať. Musím vylúčiť ešte pár mestečiek, čiže s 9 nábojmi do súboju ani náhodou. Musíme mať bácej to, že ideme pekne sem a tu hádam niečo nájdem. Že tá nebol oponent. Nezadil to malte, lebo to by bylo. Saujma B. Ukáž, tuto máme niečo, nechali mi to niečo, alebo všetko vylútili preč. Ja som to videl skateboard. Zase to šoferuje. Kámo, to neviem šoferovať. Čo to je? Čo som to našol? Neba preč, nesiem to. Áno, jedna gulka v ťahu. Tak ale šaťa, ja za to nemôže. A kto by za to bol? Jasné, všetky oné sú hore. Môže byť, to som zrovna nechcel, ale... poď taťkovi. Toto zlikvidujeme. Nájdem tu ešte niečo. Akočko, výborné. Hej, počkaj, veď toto likvidujeme a minial si drahocenné náboje. Toto neviem, dopálne, dobre. Čo si zoberiem? Ďakujem kámo za muníciu. Toto si zoberiem, díky. Tak ale, vysvetli mi, prečo tam nesteš vyskočiť. Uda. Kašo si mal dobre, čo by sa mi hodilo? Nič. OK, berem roha, idem hed. Slidnem to. Slidnem to. A ideme sem dole. Zase to slidnem. Počkaj, ale to by už bolo čo dobre mohlo by, nie? Rozrastlo. To nechcem. Tam je voľačo dom. Počkaj, na tomto moste som minule voľačo našiel. A tu by mohlo byť voľačo dobre, je? Náboje, už som sa potešil, ale bola do mi ich vylutil. Nezájem. Ideme sem horkom. Nuda veľká. Ten štrilac. Hoši. Ja by som chcel štrilac, takže mohli by ste sa sem nasačkovať, hej? To by sa mi celkom pa... náboje, výborné, ja sa bude hodiť. Dnes likvidovať ešte pár vecí. Keď nemá cestu, treba si ju spraviť. Počujem tu niekoho? Alebo sa mi to nezdalo? Sa mi to nezdalo. Počkaj. Kde sa fajťa? Jak sa k ním rýchlo dostanem? Takto. To nechcem. Tady to sa k ním si nedostem, čo? A ešte k tomu je letadlo. Super. Nie. Sorry kámo, padám dole teraz, nemám čas na teba. Dobre. Takže zase skáčem posledne z autobusu. Super. Teším sa moc, tešíme sa všetci, sa tu tešíme. Počkaj, ale ja by som chcel... ideme tam na tú plošinku, tam som ešte nebol. Takže uvidíme. Tam všetko bude. Tam mi padá hneď prvý, druhý, tam sú dvaja, dúfam, že tu nájdem voľačo. Naboje. Sladké víťazstvo. Sice nič moc akačko, ale... som sa rozhodol, že si tu odchytím nejakých tých junákov a zoberiem im zbrane. Teda ak... je tu, hoši? Ja chcem štrilať.
Počkaj si. Ďakujem. Koľko si toho mal? No veľa nie. Ale ako sa hovorí, keď neprší, nech aspoň kvapká. Hopla, ja som bola čo minul. Fajne. A čo mi daj nejakú hračku ešte by som poprosil? No, zrovna toto som nemyslel, ale tak ďakujem za náboje. Idem tam, hopi. Wow, tento zebra. No nice. Hopi. Nábojov mám dosť, ale tá brokovnica by chcela vymeniť. Ja, ďakujem. Zbranie vždycky potešia. Počkaj, toto si... Jakú máš tým roku? Takú istú, ale mal si tam... granátomete, nechcem. Ale toto si zoberie. To ma bude... nevadí. Lepšie niečo ako nič. Dobre, čo to máme zaujímavé ešte? Destroy the object. Všetko ja tu zlikvidovať. Počkaj. Tu tam trošku vymeníme za niečo zeleného, ďakujem. A ideme týmto smerom. Myslím, že nábojov máme dosť, ale tak nábojov nikdy nie je dosť. Poď sem, lama, pozriem trošku sa s tebou pobavím. Náboje, fajn. Toto chcem? Nechcem. A hentam ešte bola, čo vidím. Kámo, tu je toho lootu nejako moc. Sa mi to nechce veriť. Ešte tu máme furt dosť oponentov, ale tak ja ich nevidím. Dočkaj, hentam som dal dole, tam je toho akurát. Nie, takže ešte tu sú náboje. Ja mám ich všetky náboje, vyberem. Všetko vyberem. Nebete vy po mne štri. Počkaj. Tam sa štrila. A tam musíme zaja. Prečo sa tak ďaleko? Vidím to, tady je to. Okej. A ešte tu máme voľako. Ty kokso! Ježe nevalú kalitka. Ja to neviem hrať, kto ma to naučí, nepíšte mi všetci komentáre, ja to neviem hrať. Haló, skáčete? No som moc nevidel. Hele, hoši. Pojednom. Ideme tam na tú farmičku. Kámo, keď sa volá, čo dobre, nechytím. Samozrejme, ale to by som nesmiel asi keď grafika. Máme tu niečo. Kámo, rýchlo džumbaj, lebo v tejto lokalite veľa ľudí. Jako mal by som sa najprv na ľudí, že toto mi strieľať, ale tak... Toto jeden nikdy nevie, no. Čo tu máme ešte zaujímavé, tieto stodole? Ďakujem! Toto som potreboval. Toto som potreboval práve teraz. Sa nažombať dobrého džujsiku. A ešte tam bolo pár dobrých zbraní, čo som videl. Kámo, veľce zlé místo si vybral na, ne? Na džumbáni. No ale tak nevadí, mne poslúžilo. Ďakujem ti veľce pekne. Počkaj, tu máme náboje. Daj sem, to sa bude hodiť. Aj tu sú náboje, to sa bude hodiť. Aj. Počkaj, voľa, čo som očul. Okej, daj sem. Náboje. A ja chci toto.
Kámo, si sa prepočítal nejako, ne? Ja som videl tú lekárničku. On mi ju zebral. Aj, karamba, to nie, aj ne, to není dobré. Okay, teraz toto by som prosil. Ďakujem, aj keď toho nemám moc, ale tak čo už? No nevadí. Čo to mám niečo, čo by som mohol rozbiť? Toto, toto nechcem. Čo nepotrebujem? Asi potrebujem, nebudem si to meniť. Dobre, nevadí. Láka veľká výška, nevadí, no vysíme si nedolámali. Takže ideme dál. Nájde tu niečo dobré, prosím. To není nič. Toto je volačo. Nič nevidím. Počkaj, že som sa náboje, tam nič nebolo. Čiže toto prešmedíme, tam je volajké easy, žralo a to nestiam. Ale musíme ísť tady dole, takže ideme na to, dámy a pády. Šupi to presto. A čo som tu očul? Je tu niekto? Čo kto by tu jedol? Som tu len ja. Potom za pokrajinky, ale za chvíľku dostanem na frak. Ale bo, tam to je. A za štetka hore. Vybrané náboje, fajn. Môže byť. Čo si mi to doniesol? Wow. Kámo. Ale počkaj. Toto tu nechcem mať. Fajne. Ďakujem. Tu go, ty čo máš, hej? Bolo to po mne strýla. Ty kokso, to jak je možné toto? Jo, tu lokalitke som ešte nebol, a tieto tu majú 2, 4, 5 domčekov. Wow, ako veľa ľudí sem letí. Čo mám takého blbého tušaka, že tu nebude nič. Dávam si Jack a podľa doma sejme. Tu voľa koho očujem, ale ja nemám žiadny kver. Toto mi je tak na dve veci. No, voľa, že som našiel žiadna sláva, ale tak. Moja benička. A kde je? Kde je tá benička? Tu máme beničku. Fajn. Kámo, všetko pootváram, nič tu nenehám. Nemi koľko tých beníček mám otvoriť ešte, ale tak. Musel som to vyskúšať, dámy a páni, nedalo mi to. A čo som kde? Čo som prosím pekne prdeli? Nemáš cestu, tak si ju sprav. Presne tak. Ako žíkaval mu dedo, nemáš cestu, tak si ju sprav. Máme to slajdnúť, tady to. Nábojov nič moc, neviem, či s tým uhrám volať, ale tak. Hádam, ze začiatku musí stačiť toľko nábojov, pretože je, lebo... A opäť! Tam je veselo, tam je ostrov. Hoši, už idem. Ej, počkaj, trafím to. Skoro som to trafil. To sa
mi bude hodit 20. Jak velký to mít, čo to je? Nevadí, jdete pozrat sem, že? Čo mi tu ošani nehali, respektive nehali, toto si poprosím, ďakujem. Môže byť to tak dobre na hlavu, a ja nevím, či to vôbec traf. A tu nič neočujem. Tam sa strílajú chlapci. To sa volá ako motať tuto, že by... voda. Nemám rád vodu. Tak to prešmejdíme tuto teda, no? Že by som si počkal na niekoho. Kokso, ja som jaký marný. Dobre, kámo, skoro som to posral. Skoro som to, podo to. Další slider, haló. Tu som bol ako čul, že ide. Au, to bolelo. Takže díky, že si sledoval tuto epizodku, doufám, že se pobavil na mojom trapnom gameplay. Ano, já vím, že mi to nejde, takže vidíme se při dalším. Čau!